Nachádzame sa nad obcov Svetlice na dosť významnom mieste. O aké miesto ide viac už s podpredsedom klubu vojenskej histórie Beskydy Radoslavom Turikom? Povedzte nám, v čom je toto miesto také výnimočné, na čo sa viaže v našich dejinách? Vojnový cintorín Svetlice vznikol viac ako pred 100 rokmi. Je to cintorín, na ktorom sú pochovaní vojaci, padli v prvej svetovej vojne. V okrese Medzilaborce prebiehali boje od novembra 1914 až do maja 1915. Ale na prelome marca a apríla 1915 tu kulminovala tzv. Veľkonočná bitka, čo bola rozsahom obrovská operácia v Prvej svetovej vojne a boje, ktoré tu prebiehali, mali intenzitu väčšiu ako boje v Druhej svetovej vojne na známom Duklianskom bojsku. Tu sú aj pochovaní nejakí Slováci, ale nepochádzajúci zo slovenského územia všetci vojaci pochovaní na tomto cintoríne pochádzajú zo 101. pešieho pluku z Bekešťaby maďarskej. A ako vieme, Bekešťaba je región, kde žije veľa Slovákov. My vieme ich mená, pretože spolupracujeme s maďarskými historikmi a poznáme viac ako 100 mien vojakov pochovaných na tomto cintoríne. Vy ste vznikli teda pred 15 rokmi. Prečo bola potreba založiť takéto vlastne, dalo by sa povedať, združenia alebo spolo, ktorý sa venuje práve problematika alebo histórii Prvej svetovej vojny? Problematika bojov Prvej svetovej vojny na severovýchodnom Slovensku vôbec nie je zmapovaná v našich vojenských dejinách. Bol to taký obrovský dlh slovenskej historiografie. Nevenovali sa tomu naozaj profesionálni historici dosť. Tak sme si povedali, že skúsime najprv objasniť trošku osud tých vojnových cintorínov, ktorých je tu naozaj viac ako 200. Počas Prvej svetovej vojny zahynulo z územia Slovenska viac ako 70 tisíc mužov na rôznych bojskách prvej svetovej vojny. My sa snažíme nejakým spôsobom tým, že vyhľadávame týchto ľudí, že zostavujeme zo znami padlých vojakov z územia dnešného Slovenska, snažíme sa aspoň čiastočne splatiť dlh tejto generácii našich predkov, ktorých vlastne zničila táto veľká vojna. Vy teda pomáhate neraz aj rodinným príslušníkom identifikovať takéto miesta. Je ich dosť a kedy najčastejšie sa teda k vám hlásia? Mnohí, mnohí ľudia si kladú teraz otázku, kde vlastne zmizol ten pred 100 rokmi. V týchto mesiacoch naozaj každý deň dostávame nejakú žiadosť, aby sme teda identifikovali osud nejakého človeka. Zaujal vás osobne nejaký príbeh, ktorý si teda pamätáte, že rodina, našli ste jeho veci? Tak určite takýchto príbehov bolo viacero, dokonca sa mi už podarilo aj vycestovať priamo na boisko v dnešnom Poľsku do obce Iloviec s rodinným príslušníkom, ktorému som našiel teda predka, identifikovali sme cintorín, neidentifikovali sme už priamo hrob, bol som veľmi rád teda, že som pomohol tomu pánovi vlastne po 100 rokoch vzdať úctu svojmu predkovi, ktorý zahynul v Prvej svetovej vojne. Ja už len pripomeniem, že nájsť tieto vojnové hroby nie je vždy jednoduché. Chyba napríklad lepšie označenie, kade sa vybrať väčšina týchto hrobov, nie je pri miestnych cintorínoch, je ukrytá práve v lesoch.